No, ďalší horúci problém, situácia medzi Českom a Ruskom je po sérii vzájomných vyhostení. Už neviem, koľko ich bolo, aj sa tie počty tých diplomatov stále menia. Situácia je rozhodne napätá. Môže za to zistenie českej strany, že na ich území sa nachádzajú zahraniční špióni. Podľa slov nášho ministra obrany Jaroslava Naďa sú aj u nás Rusi mimoriadne aktívni a kreatívni, pričom v záujme získania informácií sú ochotní vysielať aj pekné ženy. Počúvajte, toto je tento citát, sa mi páči. To teda pán minister povedal. V rámci štruktúry ambasády majú špecialistov, ktorí sa navonok tvária, že sa starajú o hroby padlých sovietských vojakov. Počas posledného roka boli do týchto pozícií vyslané aj pekné ženy, ktoré robia veci, ktoré majú pramálo spoločné so starosťou o hroby. Snažia sa nadviazať spoločenské a politické kontakty. Priamo na cintoríne. Chytajú v spoločnosti ľudí, s ktorými potom intenzívne komunikujú a realizujú stykovú činnosť. Tak, to je úžasné. A za čo ich chytajú? Za stykovú činnosť. No styková činnosť, to je úžasné, nie? Toto slovo. Ale toto je zaujímavé, ako oni si osvojili v slovenčine také niečo, čo v živote nepoužívame. Stykujem. Ja raz to som bol ešte vo vláde a minister vnútra, nebudem ho menovať, vtedajší, čítal nejakú správu, že ako zaistili ho policajní príslušníci a v zápätí s obvineným vošli v styk. Akože s ním proste začali komunikovať, myslel tým určite. Ale bolo to, že vošli v styk s ním. No? Tak ty nevieš, no? Čo je styková činnosť, no. Hej? Tak... tak to vieš. To ja, si radšej mohol byť ja ticho, sa ti priznám, že... Olga povie a sme... Však ja už mám svoje roky. No povedz. Aha, tak hovor ty a potom nie, no, niečo povedz. Ty povedz. Nie, ty povedz, Olga. Ja ani neviem, čo si sa pýtala. Aha. No, to je jedno, ja ale už povedz. Čo keď si... som počúvala poslednú tlačovú besedu pána Matoviča, ktorá trvala 2 hodiny, tak som z toho tak vyrozumela, že osoba, ktorá má na vine všetky možné hrúzy, ktoré sa vo svete stali, vrátane výbuchu v českých tých muničných skladov, je pani Baťová. Nemusíme už rozmýšľať, kto to všetko zavinila. Nie, mňa to skôr bolo k tej predchádzajúcej téme, ale toto mňa zaujalo, no, tak, že... Opozdila si sa o jednu tému. O jednu tému. Lebo o tej minule si predbehla. No, raz sa možno aj trafíš. Počujete, ale že je pekné Baťová. Ženy... Tak ako to zistili? Nad tým ste sa zamysleli? No tak robili naši, konkurs. Lebo... Vyberať pekné ženy, to je krásne. To musí to, byť ale porota. Ale že ako to oni potom tie porota vyberie a vyšle ženy ich... vhodné na stykovú činnosť. Na stykovú. A u nás zase nie, to musí byť tak, že ako ich odhalili tie ženy, že takú stykovú činnosť robia? No tak robia. Pri stykovej činnosti sa musia odhaliť. Ale ja hovorím, že vybrali zase u nás z rozviedky našej pekných mladých chlapcov, nie? Aby to nebolo podozrivé, ktorí sledovali tieto pekné ženy, keď už popolievali hroby, samozrejme. Nadviazali teda nejaký ten styk. Podľa mňa ich sledovali od rána do večera a mnohí aj od večera do rána. Nie, ty hovoríš pekných chlapcov. Ono to v NKVD robíme tak, vieš, že... No tak povedz. Na škaredých chlapov vyberáme pekné ženy a na škaredé baby zase pekných chlapov, vieš, aby sa to... Aha, aby tak to bolo jednoduchšie. Potom je táto moja teória. Nie. Ale ja teraz prežívam takú frustráciu, lebo ja som mal ťažké detstvo, už som všeličo prežil a veľmi búrlivú mladosť. Ja som... vchádzal v styk skutočne s peknými ženami. Áno, stykovačinnosť. A ja som si myslel, že to preto, že som taký šarmantný fešák, že som neodolateľný. A teraz vidím, že to boli agentky. Vidíš? A ja sa tam je, čo ja som im všetko vytáral? Čo so mnou máš bude ticho, teraz? Máš byť... Však nebol som sám, tak im bolo viac, no, ale to je niečo. Teraz, keď si to uvedomujem, čo sa odhalilo, povedz tomu niečo, milá. Ty nemáš takú frustráciu? Ja sa nepamätám na nič. Z tejto stykovej. Ale mne sa to nezdá, lebo ja chodím aj na Slavín, možno v zlom období, v zlých časoch. A ale nič? Nič. Nič. A je to zvláštne. Aha. A pritom je pravda, že akože v Rusku sa vždy bolo vždy lepšie postarané o ľudí, čo sú už po smrti, ako o tých, čo žijú. Ale...
ale je to pre mňa taký príznak toho, že títo agenti ruskí, oni vás, ja si myslím, že to všetko sa stáva nedopatrením. Aj ten muničný sklad, aj tie veci, lebo ja sa pamätám, že raz sa robil taký test agentov. Bol tam jeden z Mossadu, bol tam zo CIA a bol tam práve z tej ruskej tajnej služby. Dali im každému jednoduchú úlohu, že zverili im nejaké tajomstvo a potom ich mučili, že kto ako dlho vydrží. Bože. Američan sa priznal po dni, ten z Mossadu vydržal týždeň a ten Rus ťahal mesiac. A už po mesiaci si povedali, kurník šopa, to není možné, že čo, jak sa on pripravuje na to, že tak namontovali mu do tej jeho... Tak celý? Tam, spal do tej celý tú kameru. A keď si pustili ten záznam, tak ten Rus tam takto kľačal pri tých mrežách, treskal si tú hlavu o tie mreža a vravel, Voloďa, spomen si, lebo ťa na skutku zabijú.